Čaute motorajdáci, pozdravujem vás znovu, tentokrát z okruhu z Českej republiky, z Brna, z automotodromu Brno, kde tu prebiehala parádna akcia s názvom RR Days. Prišli sme tu hlavne kvôli tejto motorke novinke 2019, ktorú som vám chcel predstaviť a na ktorej sme mali dnes aj jazdiť. Žiaľ, k tej našej práci patrí niekedy aj to sklamanie. Meral som sem cestu až z Košíc a tešil som sa, ako si zajazdím parádne celý deň na tejto motorke. Mal som pripravené aj jedno prekvapenie jedného zaujímavého hostia a celé to nevyšlo. Dneska v Brne od rána menej ako 10 stupňov, 8 stupňov a trvalý dážď až do týchto hodín. Za chvíľku sa bude okruh zatvárať, zapadne slnko a z jazdenia nebolo dnes teda nič. Aby som tu nešiel nadarmo, tak vám aspoň predstavím túto motorku a poviem vám o novej RR všetko dôležité. Môžeme počuť nejakých jazdcov, že ešte jazdia, sú to však súkromní jazdci, väčšinou majú mokré obutie a využívajú ten čas na okruhu. Žiaľ, ani pre nás novinárov, ani pre verejnosť nebola možnosť dneska tieto motorky vyskúšať. Po 10 rokoch prichádza Bavorák s veľkou zmenou, s veľkým updateom novej RR-y. Prináša mnoho noviniek, mnoho vylepšení. Počnúc motorom, samozrejme, počnúc celkovou geometriou šasy. To, čo je podstatné, samozrejme, u Superbike veľmi dôležité, sa pracovalo na hmotnosti, takže išlo dole takmer 10 kg. V podstate každá časť tejto motorky je prepracovaná a s týmto hlavným cieľom. To, na čo sa pozeráme, vlastne motorka prichádza v dvoch farebných prevedeniach, štandardne je červená. A to, na čo sa pozeráme, je tzv. M-kový paket. Ten v sebe obsahuje najdôležitejšiu vec a to sú karbonové kolesá. Môžeme ich tu vidieť. Je to vlastne prvýkrát takéto použitie týchto karbonových kolies úplne že na sériovej motorke, dajme tomu. Výhoda týchto kolies je, že sú tak spravené, že sa dajú bez problémov prezúvať tak ako bežné kolesa na bežných prezúvačkách a tak ďalej. Nemusíte sa obávať nejakého poškodenia toho rafiku. Takže v tejto M-kovej verzii sú to karbonové kolesá, toto farebné prevedenie, M-kové sedadlo a litiová baterka. To je vlastne jediný rozdiel M-kovej verzie od tej štandardnej červenej. To som povedal na začiatok kvôli tomu, že ju tu máme a že sa na ňu pozeráme, aby ste vedeli, čo nájdete v sérii v tej červenej. Začnem motorom. Ten bol celý komplet prepracovaný. Ušetrili na ňom viac ako 4 kg hmotnosti. Najdôležitejšie, čo je, že dostal technológiu ShiftCam, niečo, čo poznáme už z GS-a, respektive nedávno to bolo predstavené aj v GS-e. Je to podobný systém, vačková hriadel je posuvná, je tam vlastne ostrá vačka, alebo lepšie povedané, je tam vačka pre dobrý krútiak a vačka pre dobrý výkon vo vysokých otáčkach. Týmto spôsobom ten elektronický systém dokáže vo veľmi krátkom okamihu prepínať tieto vačky, ten jazdec to ani nespozoruje, kedy sa to udeje. A je to plne elektronicky riadený systém. Dáva tej motorke vlastne tú schopnosť dvoch v jednom. Kým doteraz motorky bežné, ktoré mali jednu vačku, sa museli konštruktéri vybrať, či dajú prednosť tomu krútiaku a tej lepšej jazde a lepšej odozve a viacej sily napríklad pri výjazde zo zákruty, alebo komfortnejšiu jazdu, povedzme, po bežných cestách. Alebo si museli vybrať ten špičkový výkon, ktorý potom vyžadoval, aby jazdci jazdili v hornom pásme otáčok. Tak v tomto motore s týmto variabilným časovaním je to sklbenie dvoch svetov do jedného. Máte veľký krútiak. Bavíme sa tu o 113 Nm maximálneho krútiaku, ale treba povedať, že tento motor už pri 5,5 tisíc otáčkach má 100 Nm k dispozícii. To je aj vďaka tomuto systému. Zároveň maximálny výkon nám smeruje až k číslu 207 konských síl, takže samozrejme oproti predchodcovi nárast vo všetkých smeroch. Ušetrila sa hmotnosť a narastol výkon. Hmotnosť tej ostrejšej verzie aj s týmito kolesami je 193,5 kg, takže sme pod 200 kg výrazne. Nový je rám, ktorý dostal pomenovanie Flex Frame. Jeho hlavným cieľom bolo získať maximálne štihlú líniu v tejto časti. Navyše ten rám je špeciálne tvarovaný, odlievaný, aby mal určitú tuhosť tam, kde treba a zároveň pružnosť. Kvôli tomu, že je to tu na takto úzke, sa nádrž trochu rozširuje týmto smerom, ale hlavne pre jazdca to má výhody, že je tá motorka štihla v oblasti kolien a má oveľa
lepší grip. Pritom tá nádrž je rovnako veľká u predchodcu. Ak prejdeme ďalej, môžeme vidieť výfuk. Súvisí to aj s tým motorom. Tá výfuková koncovka je úplne minimalistická, malá, veľmi dobre to dizajnovo vyzerá a celá tá mágia, čo sa týka emisí a všetkého, je vlastne schovaná v tejto časti. Tuto máme príveru, máme tu vlastne dva tieto kanály. Toto je pre výkon, respektíve aj pre zvukový efekt, ktorý pri podraďovaní tam je. A ďalšia prívera pre výkon a vlastne tu sú lambda sondy a tu je schovaná dole centralizovaná hmotnosť a tam je schovaná celé to riešenie tých emisí. Tu treba povedať, že celá táto motorka je postavená hardverovo a je pripravená na to, aby splňala normu Euro 5, ktorá príde až do 2020. Samozrejme, teraz ju nemá a má normu Euro 4, tak sa predáva. Ale konštruktéri na to mysleli a keď budú chcieť spraviť tú normu Euro 5, tak všetko na tejto motorke už je nachystané a mala by túto normu splniť. Čo sa týka podvozku, je plne elektronický a dynamický podvozok. Prešlo sa na vidlicu aj tlmič od známej firmy Marzochy. Ide o spoločný vývoj BMW a Marzochy. Je to veľká vidlica veľkého priemeru vpredu a nastaviteľný tlmič vzadu. Samozrejme všetko plne elektronicky. Nastavuje sa to cez tú novú plne farebnú prístrojovku, to si ešte ukážeme. Zadná kývka je odlievaná z jedného jediného kusu. Je to odlievaný kus, ktorý má jedine potom vyfrezované, upravené detaily, ale není na nej žiadne zváranie, nič. Vďaka tomu má veľkú tuhosť a pevnosť. A ďalším dizajnovým prvkom je kolmé umiestnenie zadného tlmiča, čo je najlepšie z hľadiska prenosu tých tlmiacich síl a veľmi to zjednodušuje aj prepakovanie, ktoré tu je úplne jednoduché len z dvoch tých prvkov. Takže vlastne čím viac je tlmič sklopený, tým je to náročnejšie to nejako zladiť, aby to dobre fungovalo. Toto je vlastne najlepší spôsob uchytenia tlmiča a to sa im podarilo docieliť. A samozrejme hmotnosť sa ušetrila aj na kývke, aj na ráme, podsedlový rám máme hliníkový. To je aj z toho dôvodu, že nie je až taký drahý v prípade nejakej nehody. Samozrejme sa bavíme aj o jazdení na okruhoch, sa môže stať a jeho výmena nie je až taká drahá, povedzme, ako by bolo nejaké iné riešenie, takže myslelo sa tu aj na to. Keď sa bavíme o ušetrení hmotnosti, tak obyčajná vec ako uchytenie riadidiel a okulárov, tu je vlastne okulár a keď si všimnete, je to integrovaný jeden diel s držiakmi riaditok. Väčšinou je okulár samostatne, ktorý zviera vidlicu a pod tým sú uchytené riaditka. Tu je to vlastne integrované do jedného kusu. Takže znova ďalšia vec, ktorá ušetrila nejakú hmotnosť a takýchto detailov je tu niekoľko. Čo sa týka dizajnu, tak tu to najdôležitejšie, o čom bola veľká diskusia, vieme, že predtým bol asymetrický dizajn, bol veľký svetlomet a menší svetlomet, bolo to typické pre bavoráky a tento raz máme symetrický dizajn, takže pravá a ľavá strana sú rovnaké. Bavíme sa o full LED svetlomete, ktorý má denné svietenie v tejto časti a v jedných šošovkách má integrované normálne aj diaľkové svetlo. Zasa to prispelo okrem iného aj k ušetreniu hmotnosti. Ďalšou podobnou zaujímavosťou tohto istého typu je aj zadné svetlo. To je tento raz, vlastne dá sa povedať, že chýba. Normálne na motorke by sme ho očakávali tu. BMW to vyriešili, že integrovali do smeroviek svetla, brzdové svetla a aj samotné smerovky. Výhodu to má aj pre okruhových jazdcov, dve šroby, jedna zástrčka a dá sa zložiť dole celý držiak značky a vlastne s celými svetlami, netreba ešte demontovať svetlo. Rovnako vpredu tieto spätné zrkadlá na jednej šrobe a tu dole pod týmto krytom sú elektrické zástrčky, ktorými si demontujete elektroniku, ktorá vlastne, keďže tu nás sú smerovky, takže zasa na okruh veľmi rýchle riešenie cvak-cvak a späťáky sú dole aj s elektronikou. Je to teda motorka, pri ktorej sa hodne myslí na to, že aby jazdila aj na cestách, aby bola aj pohodlná, kvôli tomu sa nám pridal ten krúťak, kvôli tomu sa prerobila tá ergonomia,
A mala by to byť motorka, povedzme, že aj na každý deň pre niekoho, kto chce. A samozrejme je to motorka aj na okruh a aj na pretekové využitie. A tomu sú podmienené všetky tieto veci. Dôležitá vec je samozrejme elektronika. Je tu nový 6 osí vlastne detektor všetkých náklonov a preťažení a ten riadi absolútne všetko, čiže trakčnú kontrolu, ABS-ko a ten dynamický podvozok. Samozrejme má systém kontroly dvíhania na zadné, takisto pri brzdení systém, aby sa nedvíhalo zadné koleso a všetka táto elektronika tu je. Tej najnovšej generácie navyše je tu nová prístrojovka. Tá je tvarom toho hardvéru. Ten panel je taký istý, alebo taký istý ako napríklad v GS-e, ale treba povedať, že to vnútro je totálne prepracované a je prispôsobené tejto motorke. Je tam viacero režimov, aj ako to vyzerá, je tam špeciálny režim pre okruh a v tom okruhovom režime si jazdec môže vlastne tie Race Pro režimy nastaviť. Má tam tri svoje vlastné režimy, Race Pro 1, 2, 3 a v každom z nich si môže nastaviť svoj vlastný setting, kde si nastaví výkon, motorovú brzdu, trakčnú kontrolu, ten podvozok, môže si meniť rebound prednej vidlice, kompresiu aj útlm zadnej vidlice, čiže stále sa bavíme o dynamickom podvozku, ale môže si to posúvať do plusu, do minusu, takže môže si ukladať svoje vlastné settingy. Samozrejme má tam viacero tých grafik, ako to môže vyzerať, môže si nastaviť svoj. Má tam rôzne doplnkové ukazovatele, napríklad ukazovateľ náklonu, má tam ukazovateľ trakčnej kontroly DTC, ktorá mu ukazuje, na koľko percenta trakčná kontrola zasahuje a pokiaľ má záujem, tak má na riaditkách vlastne jedna z vecí, ktoré môže dynamicky počas jazdy tú trakčnú kontrolu si môže pridávať a uberať podľa toho, ako potrebuje. Na tomu slúži aj ten ukazovateľ na displeji, že vie, do akej miery tá trakčná kontrola intervenuje do toho, čo vlastne robí. Rovnako tam má podobný ukazovateľ aj na brzdnú silu. ABS-ko je tiež v tom Race Pro režime plne nastaviteľné až po dvíhanie zadného kolesa, až po distribúciu. Všetko sa dá nastaviť, ako veľmi, alebo či vôbec sa má distribuovať brzdná sila z prednej brzdy na zadnú a ako veľmi má reagovať. Všetko je to v číselných alebo v takých grafických ukazovateľov. Je to pomerne jednoduché, vždycky tá jednotka znamená najviac race, takže v prípade nejakého ABS-ka alebo trakčnej znamená, že najmenej do toho zasahuje. No a čím viac to číslo sa pridáva, tak to ide až do nejakého rain modu. Samozrejme, v cestnom režime má jazdec k dispozícii klasické mody, rain, road, sport a tak ďalej, ktoré poznáme. A inak na tejto motorke, keďže je to BMW, nájdeme veci ako vyhrievanú rukovete a nájdeme aj tento ovládač, ktorý poznáme z turistických modelov, ale je veľmi dobrý na ovládanie práve tej prístrojovky a na nastavovanie všetkých tých vecí, ktoré jazdec chce. V sérii ešte nemôžem zabudnúť na quickshifter, ktorý tu nájdeme, samozrejme je obojsmerný. Ten je v sérii pri obidvoch verziách. Veľmi jednoducho je vymeniteľný aj spôsob radenia, keď si všimnete. Je tu už príprava na otočenie radenia, stačí toto demontovať, namontovať sem a jazdec má opačné radenie ako na okruhu. Ako na okruhu potrebuje, hej, takže bavíme sa o jednotka dole a zvyšok hore je štandard, ale okruhoví jazdci to chcú vlastne presne naopak. Toľko by som vám povedal o všetkých nových veciach, ktoré na tejto motorke máme, ale o to viac som smutný, že som sa teda na nej nepreviezol a túto možnosť verím, že ešte budeme mať, či už na okruhu, alebo na bežných cestách. Určite najlepší zážitok a najlepšie predstavenie tejto motorky by bolo na okruhu, čo sa nám v tento deň nepodarilo. Napriek tomu som rád, že som vám priniesol aspoň toto video z tohto podujatia. RR Days je akcia, ktorá sa koná každoročne a pokiaľ by ste si chceli vyskúšať niektorý z nových Bavorákov, môžete sa aj budúci rok aj vy prihlásiť, môžete si prizajazdiť na svojej motorke akejkoľvek značky, ale na tejto akcii si môžete rezervovať aj jazdu na niektorom z takýchto Bavorákov a môžete si tú motorku vyskúšať aj vy. Takže vás pozdravujem z Brna a teším sa pri ďalších videách. Majte sa pekne. We'll be right back.